Ahojte ľudia, dneska mám pripravené pre vás krásne jedno video, že sa vám to bude páčiť a možno to bude aj z Wednesday. Čiže prajem vám, aby ste mi dali like, subscribe a odber. A ja by som vám tiež chcela povedať, že tu mám dneska nové tričko, volá sa Angel. A dneska som v ňom bola v škole a niektorí by povedali, že som v ňom krásna ako ružová cicka. Ale proste je to na tom, že som nádherná dievka a v 17 sa s nejakým chlapom vydám a budeme mať spolu dieťa, krásny dom, Ferrari a ešte budeme žiť v Portugalsku trebárs. Alebo niekde inde, keď bude chcieť niekde muž. Poprvé by som chcela poďakovať sa najviac Michalovi Svitkovi, lebo my sme najviac takí kamaráti a najviac sa kamoším s ním, aj s Jakubom samozrejme, aj s Martinkom, aj s jej mamou, aj s otcom, my sa dobre poznáme a ináč sú tí najlepší kamaráti na svete, tak preto by som sa im chcela poďakovať, že sú tí najlepší na svete kamaráti, ktorí si ma vážia, ktorí ma majú radi, aj niekedy sa stane, že sme sa pohádali, ale aj tak nevadí, záleží na tom, že ja ho mám rada, aj Jakuba, že sú tí najlepší kamaráti na svete a že ich úplne mám rada a že sú tí najlepší best friends forever v mojom priateľstve. A najviac tomu by som chcela poďakovať Svitkovcom. A tí sú tí najlepší, že nemôžem nikdy prestať ani o nich hovoriť. Oni sú tí najlepší chalani. A maximálne chcela by som na to povedať, že sú tí kamaráti, čo sa dá im aj veriť, že sú najlepší, že mi povedali, že či som v pohode, či som nie je zranená, že či by som sa nekamarátila s nimi. A takisto aj Eliške Bugrošovej, tá býva až v Levoči, ale aj tak ju mám rada, tiež ako Svitkovcov. Že keď aj o nich poviem, o Svitkovcoch a o kamoške, že mi až srdce bije a že sa bojím, že si ma vezme. Tak ahojte ľudia.